Tak gratulujem Superovi k víťazstvu, zasloužili si ho. Hrali efektívnejšie, hlavne v útoku, my sme spravili viac chýb a tam, keď sme zápas stiahli a otočili, tak sme si zase nechali vlastnými chybami i otočiť porubu naspäť ten zápas a už ho v podstate korigovali alebo dohrávali pod kontrolou až do konca. My sme sa u koncu týždňa potýkali so zdravotnými problémami, aj na polčas sme za to došli neskoro, dve hračky ešte zvracali v šatni. Takže sme mali problém a ja sám som neabsolvoval piatkový tréning, pretože som sa vôbec na nedostal zo zdravotných dôvodov. Ale ako nie je to výhovorka pre nás, my sme ten zápas chceli odohrať maximálne a určite sme chceli bodovať, čo sa nám však nepodarilo. Stále sme neefektívni, dosť efektívni na pozíciách spojok, čo neviem, ako sa s tým vysporiadať, ako stále na to tlačím, stále to trénujeme, stále to robíme, ale v zápase to je potom vždycky úplne iné. No ja si myslím, že dôležitok tohto zápasu bola jasná pre obe družstva a myslím, že to zväzovalo kus ruky ti tak super, kde vždy tam tak aj s naším, ale myslím si aj tak, že my sme sa s tým nevysporiadali a celku sme prakticky sa, ako to tu hovoril Luboš, nepresadzovali zvonka so streľbou spojok, tá bola absolútne mizerná, začali sme sa tlačiť všetko do šesky a tam sme strácali zbytočne lopty. Nakoniec potom v obrane, aj keď celkovo tá obrana, dá sa povedať, že nie, že nehrala zle, ale pri tom všetkom urobila niekoľko pár chýb, keď dostávali sme také lacné góly, či to nám dávala ich Kubačková z diaľky, alebo nám dávala Julka Kučerová z diaľky, alebo Helka Veselková. Hej, to bolo taká tá nekoncentrácia obrany. A myslím, že chceli sme hrať na taký rýchly prechod do protiútoku a ten sa nám prakticky nedaril. Tam sme robili dosť podstatných chýb. Tak ja si myslím, že naše družstvo určite nepodalo takú výkonnosť, na ktorú majú dievčatá a proste neviem, či to bolo tým vplyvom toho dôležitosti toho zápasu, pretože v stredu sme hrali prípravný zápas s chlapcami z Prítku a ako úplne ináč tá hra naša vypadala proti tomu, čo sme hrali dneska.